Sumel a dnes som tu znova s Ančou a hráme raz neviem čo, proste musíme prežiť na lodi v oceáne. 101 Survivor. A prežijeme 10 dní? Prežili sme už 6. Tak musíme prežiť ďalšie. Jo. A na to sa teraz pozrite. Tu je lobíčko, vytvor prosím ťa nejaké lobíčko, lebo... Teba to Bože. 2. No, už sme tu. Ten týpek chcel ísť do výťahu a niečo. Dobre, Survivor. Survivor 101 days. Ja vidím, že vidíte môj záblesk, ale dám si radšej tvár, ne? Do kapuci. Skip cutscene. No, dáme skip. Ty tu nie si. Aha, tu si. No, takže takto to vyzerá. Ty zatiaľ nachystaj drevo a ja idem hľadať, že by čestku, keby sme našli. Lebo zatiaľ je čuhla a našli sme prvú čestku. Tak poďme do nej. Dobre, ty Čubrienislav. Ja nesom Čubrienislav. To je ten divný kraken, čo nás naháňa. Ten červený. No, toho uvidíte, nebudem. Dobre, mám spare. A toto, čo je to rašty? No, nechcem kotvu, nie, ďakujem. To potrebuješ do železa, to sa zíde. To zober. A tuto máme hríbiky, to sa papá. OK. A tieto mušle sú tu ako peniazy, čo sú, toto zbieraj. Fajn. Dúfam, že sa nám neodplaví toto loď. A vidím ďalší ostrov. Vieš čo, ja idem radšej prelod, lebo... No, neodplaví sa nám. A ja vidím ešte ďalšie dva ostrovy. Tu je prvý. Tu sa upiekli naše Čubrienislav. Čubrienislav. Tak. Choď tam sú ďalšie 2 čestky. Dobre. Čakaj, alebo ja tam pôjdem. Viete čo, ľudia? Choď tam. Ďakujem. Mne sa mi na tých hríboch nepáči, že sa proste hýbu, keď sa k ním priblížim, že? Ježiš, skoro nám padlo hríb. Neviem, že hríb nie je ako futbalová lopta. Tak, poďme. Vystupuj. Ďakujem, pán autobusár. Jaj. Som moc spokojný, že ste ma odviezli na neviem kde. Aha, tu je nejaký jeleň. Nám chodí do Zlatých Moraviec, neviem prečo. Ježiš, pomoc! No, už je mŕtvý. A mám toľko toho HP. To je prvá čestka. Sevolaj, bro, sevolaj. Mám dobrý stak. Mám dobrú vec. OK, a akú vec máš? Aha, to je ďalší Čubrienislav. Akože toto aj použijeme na oheň, to sa zíde. Sevolaj, bro, sevolaj. Neutiekla nám loď? Nie. Idem to On mi dal mapu. To už máme mapu? Yes, máme. Čakaj, ešte idem si pre ďalšiu čestku. Už je noc, mali by sme sa vrátiť. Hej, ale čakaj ešte chvíľu, ešte si idem pre čestku. Ideme. Ja sa vám ozvem, keď už bude ráno. Takže zatiaľ čaute. Ty už všetky tie hríby zožral? Ja? Nie. No. Oni padli do mora asi. Je tam zlikviduje. OK, je mŕtvý. Máme mäsko. Jelenie mäso. No, skvelé. To neviem, kto je, ale tak. Asi začneme mi to jesť. Poď.
Ideme putovať. Sevolaj, bro, sevolaj. Padá meso. Dávaj trošku bacha na meso. Čo bolo? Aj to bol hríb satanský, dobre. Neviem, dneska asi nie. Aha, tu je ostrov. Skvelé, tak poďme tam. Aha, tu je ale tento kultista. No tak ho zabíme. Pre mňa za mňa je strieľa aj hovna. No. Tu je sliepočka. Nejaká buknutá sliepka v streche. Počkaj, tá sliepka vie zabíjať. Ona už je mŕtva. Ja som raz doniesol slepicu na loď a ona nás tam zabíjala. Toto je jej meso. Tak je super, aby sme mali jedlo. Ja zatiaľ idem zjesť tieto blueberries. Fuj, tu je ten kraken! Pomoc! Neutekaj bezo mňa! Tak to vyzerá. Kde je? Čo to je? A hýbe sa vôbec? Že som dala meso do tohto. On sa asi ani nehýbe. Ale radšej pome. OK, ide sa preč, aby ste uználi, že sa približuje. Ja postavím flow. Tak postav. Ide za nami. Ideme na väčšiu loď. A to je dobré, aspoň sa nebudeme oné. On sa hýbe. Viete, čo hovorím. Skoro idú, pizda. Akože už nemáme veľa stúc, takže... Tu je nejaká ďalšia... Je tu ostrov. No, je tu ďalšia pevnina. Je tam aj čestka? Nevidím tam. Day 2, Day 3. Tu je dačo nič. A čo to je? Počkajte, chcem zostať. Aha, tak to je asi nič, ale je mlha, nič nevidím. Môžeme... Poď sa tam kúknúť, do toho ventu. Tu nie je nič, tu sme asi boli na tomto už. Asi hej, ale teraz kam ideme? Aha, tam je jedna česká, choď tam, ja zatiaľ sa idem nakopať. Kde je čestka? Tam vzadu, oproti vzadu. Vidíš ju? Tu? Hej. Nie tu. Tam je ďalšia pevnina. Tuto. Tam je taká žltá ona. Choď tam. Dozadu. Mohlo by to chodiť aj rýchlejšie, akože. No večer máme máme z 10 z 20, tak musíme asi niečo urobiť, aby to bolo rýchlejšie. Kam ideš? Ja sa snažím otočiť sa. Tu idem. OK. Vyzerá to celkom veľká pevnina. Tak dúfam, že tá pevnina neškodne. No a ja sa vám ozvem pri čestke. Ale tam je niečo divné. Tam je jeleň. To čo je? To je totem. To musíme zbierať. Aha. Čakaj tu, idem si pre čestku, dobre? No, takže, čo dostanem? Schválne. Dúfam, že to bude nejaká dobrá zbraň, treba z nejaká gana. A je to zbraň, je to takáto silnejšia sekera. Tak sa musí byť. Dáme tape. Nice. Máme vylepšenú sekerku. Kúkajte. Wow. Tu máš ešte lerč, tak toto si za... Čo? Ja už asi idem do lodi, lebo... Poď sem. Ale večak ja nemám jedlo. Ale toto si zober. Chýba mi to tvoje one. No. Tu je niečo zelené, tu je to asi. Tak poďme tam. Veľmi nevidím, takže choď ty riať. Dobre, ja sa vám ozvem, keď tam budeme pri tomto téme, hej. Veď tu je ten červený... Že sorry ľudia, ale ja vôbec nič nevidím. A za mnou ide tento Džubrienislav. A kam vlastne ideme? Lebo ja tento tém asi nevidím. Ale máme Day 4. Už len 6 dní. Ideme dobrým smerom, otoč sa. Práve sa snažím otočiť. Teraz zriaď ty. Ale to si sa zle otočil. Ja viem. Opačnou stranou ideš. Ryba!
Nemáme prvú. Škoda. Pôjdeme za šipkou. Aj. Fajn. Poďme. Ja sa nazvem, keď budú zničení, lebo toto fakt nie... Ej! Nechoď po mojej Aničke! Á. Je mŕtvý. Máme totem. Za čo tam je? Aj to je len totem. Dostali sme totem. Teraz si ho môžeme položiť ako výstavu. No, skvelé. Výstava, ktorá nám padne asi do moračí. Nie. Night Totems. Už máme prvý. Už máme 4. deň. Áno. Alebo nedáme, že 10 dní. Dáme, že dokým nenájdeme všetky totémy. Neviem, koľko toto video bude mať, ale... Viac než asi 30 minút. To je veľa. No neviem. Ideme zbierať tieto dreva. Nám uteči, ja idem. Ježiš, ale míňa sa nám oheň. Ja zbieram dreva. No, dobre. Výborne, Anička, myslíš na všetko? Ešte daj polovicu aspoň. 50. Áno. Nebudem dosť. Potrebujem jedlo. Idem zatiaľ nazbierať. Spravilo rindišpíne. Wow, už je večer. Riaď ty. Dobre. No, to stačí. Dobre. A kam teda ideme? To teda netuším. Pôjdeme niekde random. Ten totem spí, alebo čo robí? Keď mi tu ukazuje, že Asi áno. Čakaj, vezmem ešte toto drevo. Aj. Tam je asi nejaká zelená bodka, poďme tam. Vidíš tu? Tu je žralok. Tu prešiel žralok popína. To mi neviem. No tu už sme boli na tomto ostrove. A kam pôjdeme? Či neboli? No Už neviem. boli. Ja vôbec neviem, kam ideme. Tam je dačo žlté. Tam ideme, to je asi druhý. Tam je čestka. To je čestka. To je dobrá čestka. To musí byť dobrá čestka. Veríme jej. A za 15 sekúnd bude ráno. Zajímavé, že ten divný kraken nejde po nás. Není ten protekcia? Čo ja viem, ale už je ráno. Ja som niečo dostala. Čo si dostala? Ja som Dobre, tu sú kultisti. veľa kultistov. Dvaja. Zabijeme ich. Ja sa vám ozvem. Tu je Skipnete ďalší totem. Dobre. Nie, oni nám ho budú chcieť ukradnúť. Tak to ne. Máme mapu nejakú k totému. To je k druhému totému. Ja viem. Už Že choď tu sú ešte dvaja. Zabij ich. Oni zabijú mňa skôr. Aj. Nech ťa Aničku na pokoji. Tak potom musíš riadiť, aby si sa healila. Už tu nič není? Je tu čestka. No. A ja som dostal... Ja som dostal Old Root. Ja môžem chytať rybičky. Ty si mi ukradol moju prácu. No, už ju asi nemáš. Ale dám ti ju. Potom. Dobre. Potom, keď nájdeme loď. A tá je tu.
Ja som sa tu stakol. Akože, ja som ako slíža, toto mi povieš. Sa nehambíš. Choď sa healovať. Čo som zobrala za... Ja neviem, to tu mi kuse ide. Okolo mňa chodí. Už mňa to Ja healuje. viem teraz, kde ideme hľadať druhý totem. Vieš, máš tu mapu. Áno, Dobre. aby sme sa zasekli, čakaj. Rada by som sa aj otočila. Dobre. O 45 Musíme ísť sekúnd stadiaľ. bude noc. Musíme ísť stadiaľ. Si si istá, že budeme bojovať cez noc? Nebudeme bojovať cez noc. Lebo o 34 sekúnd je noc. My teraz nie. Vydržíme ešte do nosy. Ja potrebujem ale jesť. A ja. Nie. To čo je? Oni nám budú chcieť ukradnúť totem. A to čo majú s tým totemom? Uah. A ja som hungry. Ja potrebujem... To bolo iba prvé kolo. Aké prvé kolo? To bude ešte ďalšie. Ešte aj kraké nás tu naháňa. Čo? Počkáme ešte 35 sekúnd. A on náhodou stojí, či nie? On stojí. Dobre. No, stojí. Dúfam, že nás nezavraždí. Viem, že som hungry. Nemáme nejaké jedlo na lodi. Nemáme, všetko nám vytratilo. Moment, ja mám vlastne hadicu. Ideme No tak chytať. skús loviť rybu. Uni. Asi sa mi nejak nedajú. Máš rybu. Máš. No, jednu. No dobre, ideme proti ním bojovať. Skvelé, môžem bojovať aj s tou udicou, či hadicou, či čo to je. Nie, OK. Tak toto je ten kultist, predstavujeme ho vám. A oni vedia strieľať. Au! Ty dement je ten palický. Fuj! Á! To čo bolo? On bol najprv plešatý a potom čo? Ja keď som ho zabil, jemu padli vlasy. oni nemajú vlasy. To je... Máme ďalší totem, číslo 2. Zober ho. A tak to vyzerá, tento modrý. Taký pekný. A máme medkit. O! Máme To sa nám zíde na 100%. A Vezmeme ešte hríbik. tu sa môže ešte nájsť. Lebo to tiež ja potrebujem teraz. A ja to teraz potrebujem. A veľmi. Bral meso. Tak akože sorry, ale ja som ho ulovil. Sorry za tú kvalitu, teraz je to také osvietené, tak sa nepýtajte, hej. No, konečne sa môžeme healnúť. A za to, že som ti zobral mäso, ti ulovím rybu, môžeš byť rada. Našla som sardínku. Lebo tu som ulovil. No, ježiš, ja som ulovil, že železo. No, skvelé. To sa zíde. A čo tu? Nič nenájdeme. Drevo. To sa zíde sem. Dobre, tak to loviť. Nejaké veci. Veci. Ja, tu máš rybu. Zjedz ju. Sardínka, ona zmizla. Ja milujem, že môžem takto na lodi. Je, zase ďalšie železo. To sa mi nelúbi. Dobre, choďte oné, prosím ťa, ja tu zatiaľ budem loviť. No, goldfish, to budem potrebovať. Na jedlo.
Dáme, že stop sprint, aby sa mi to tak... rýchlo- Kraken! On sa hýbe! Kde je? Tam, pred nami. Naozaj. Že máš cestovať. No, čo mám teraz? Zvedavý. Čo to bolo? Čo som tu dostal? Asi náriť som dostal, no. Dobre. Dobre, už asi nič nemôžem. Vidím pevninu. Skvelé. Počkať, to je zimný pól. Zimný pól? Zimný pól. Tu je iglu. Tu je mamut. Tu je mamut. A čo budeme robiť s mamutom? Máme ho uloviť? Tu máš... No, tak nie. Ale je 12. Ó! Máme deň Tu je 12. Eskimák. Tu je A Eskimák. čo sa stane, keď Viem. zabije mamuta? On tu má tieto prúty. Potrebuje 3 ryby a dačo nám dá. Tak poďme uloviť. Ja už mám Konkrétne chuť. také sardínky. Dobre. Ja tu asi práve zabíjam mamuta, za chvíľu budem mŕtvý. Pomoc. Potrebujem ale veľkú pomoc. Asi strašne málo HP. Ja budem asi, čo budem mŕtvý. Aha, už mi pomôž rýchlo. No, ja som mŕtvý. Máme 2 totémy. No, takže nakoniec sme dostali 2 totémy a sme mŕtvi, lebo ten mamut nás porazil. A máme deň 12, takže je to tak, ako sme slúbili. Áno. Tak, ak sa vám toto video páčilo, zanechajte odber, like a nechajte si ďalšie videá. Ja tu asi budem ležať do smrti, alebo sa oživíme neskôr. To znamená, že možno ešte vyjde druhý part a budeme sa snažiť viacej prežiť, ako zbierať totémov. A takže bye. Aj.